Sme takí nadšení, že tu môžeme byť s vami. Sme vďační, že ste sa rozhodli prísť a byť tu s nami po tak náročných dňoch a týždňoch. Sára a ja máme záväzok a dúfame a modlíme sa za to, aby ste ako výsledok strávenia času na tomto mieste na záver povedali: som taký šťastný, že sme sem prišli. Bolo to pre nás veľkým povzbudením. To je našou túžbou, aby ste odchádzajúc domov po poslednej lekcii povedali: som taký nadšený, že sme sa rozhodli prísť. Rozhodli sme sa vám slúžiť a je našim cieľom a nádejou, aby ste sa pri pohľade späť nemuseli povedať: človeče, mohol som robiť čosi lepšie. To je náš záväzok. Náš záväzok voči vám. Ďakujeme vám, že ste nás poctili svojim príchodom. Sme radi a tešili sme sa na to. Prítomnosť každého z vás je pre nás poctou a Sára a ja sme veľmi vďační a dúfame, že sa budete smiať na všetkých mojich vtipoch. Mužská a ženská komunikácia. To je veselá téma. Skutočne veselá. Ona povie: nemám si čo obliecť. To, čo tým myslí, je, že nemá nič nové. On povie: nemám si čo obliecť. Čo znamená, že nemá nič čisté. Ako je to možné, že poviete rovnaké slová: nemám si čo obliecť, nemám si čo obliecť, ale myslíte na čosi iné? To je úžasné. Ako je to možné? Je to založené na rôznosti mužov a žien. A toto je ešte nevinný pohľad na odlišnosť. Ale predstavte si, ona pripraví večeru a povie: toto je najhoršie jedlo, aké som kedy urobila. On jej povie: to určite nie, miláčik. Čo myslíte, kam toto povedie? Čo si to povedal? Chceš mi povedať, že som urobila tisíce horších jedál, ako je toto? Dobre, ty mamičkin chlapček. Tak sa presťahuj k svojej mamičke na pár týždňov, nech krmi tvoju tučnú tvár. Ale čo, ako on chcel iba prejaviť dobrú vôľu? Čo, ak chcel prejaviť dobrú vôľu? Čo, ak to, čo tým chcel povedať, je: miláčik, ty nikdy nenavaríš zlé jedlo? Vidíte, ako sa dostávame do týchto napätí, konfliktov a ťažkostí, nahnevanosti, hádok a výmen názorov? Bum, stane sa to takto rýchlo. Čo si ty myslel, čo si povedal? Ale možno on mal nejaké komentáre k jej vareniu v niekoľkých týždňoch posledných. Takže keď povie: toto je to najhoršie jedlo, aké som kedy urobila. To určite nie, miláčik. Tie isté slova, ale iný tón. Počas prvého roka nášho života ako deti interpretujeme celý svet neverbálne. Pozorujeme výraz tváre našich rodičov, načúvame tónom, ale nerozumieme zmysel slov. Predpokladá sa, že aj ako dospelí 80-90% našej komunikácie je neverbálnej. Počúvame to, čo človek skutočne myslel tým, čo povedal. Ja viem, čo si tým myslel. A tak vidíte, dôvod, prečo sa dostávame do konfliktov, je, že sa snažíme prečítať, čo si ostatní myslia. Prečo sa to deje? Prečo sa takéto veci dejú? Verím tomu, že je to čiastočne zapričinené aj tým, že nás Boh stvoril takýchto, stvoril nás ako mužov a ženy. Pozrite sa na Ježišov výrok. On povedal: či ste nečítali? Boh ich na počiatku stvoril ako muža a ženu. Či ste nečítali? Boh ich na počiatku stvoril ako muža a ženu. Páči sa mi skutočnosť, že Boh stvoril ženu, aby sa na svet pozerala cez ružové okuliare, a to je farba, ktorú vidí. Neviem, či ste si to všimli, ale má aj ružové sluchadlá. A to zafarbuje, teda ovplyvňuje to, čo počuje. A hovorí v skutočnosti cez ružový megafón. Muži na druhej strane nosia modré slnečné okuliare, majú modré sluchadlá a hovoria cez modrý megafón. Takže napríklad, ak je žena medzi 10 ženami a povie: nemám si čo obliecť, hovorí to cez svoj ružový megafón. Všetkých 10 žien, ktoré počúvajú cez svoje ružové sluchadlá, rozumejú úplne presne, čo povedala, čo ty myslela. Ani ja nemám nič nové, ale ideme nakupovať o pár minút. Chce sa ti ísť s nami? Ak muž hovorí s 10 mužmi cez svoj modrý megafón, oni počúvajú cez svoje modré sluchadlá.
Nemám si čo obliecť. To ani tvoja ti neperie? Zaujímavá dynamika. Ružová a modrá. Nie je to zlé, iba odlišné. Keď som sa pozrel do písma, zistil som, že tam je mocný verš. Efežanom 5.33. Efežanom 5.33. Toto je zhrnutie a jeden z najvážnejších výrokov manželstva. Ktokoľvek bude hľadať v Biblii múdrosť a vhľad do oblasti manželstva, sa v niektorom momente dostane k Efežanom 5, pretože je to zhrnutie hlavný výrok do oblasti manželstva. Efežanom 5 končí veľkolepým prehlásením. A tento výrok, táto výpoveď sú akoby posledné slová pre cirkev od Boha. Viete, keď môj starý otec zomieral, ležal na smrteľnej posteli. Povedal, Emerson, poď, synak, mám niečo. Musím sa s tebou o niečo podeliť. Poď ku mne, poď bližšie. Ty a ja vieme, že čokoľvek môj starý otec povedal, bude najdôležitejšou vecou, ktorú mi povedal. Hovorí sa, že posledné slova nejakej osoby sú tie najdôležitejšie, aké kedy vysloví. Ako keby Boh hovoril cirkvi, poď bližšie, chcem ti niečo povedať. Toto budú moje posledné slová o manželstve. Počúvajte ma, deti, počúvaj ma, syn môj, počúvaj ma, dcéra. Ak budete počúvať, všetko bude v poriadku. To, čo som v tomto texte videl, je ružová a modrá záležitosť. Mužská a ženská záležitosť. Pavel tu píše, muži musia milovať svoje ženy, a ženy musia rešpektovať svojich mužov. Pomyslel som si, to je zaujímavý rozdiel. A tak som prišiel k záveru, že manželka musí cítiť lásku pre to, kým je, rovnako ako potrebuje dýchať vzduch. V skutočnosti má nádrž lásky, podobne ako je nádrž na kyslík. A je tu trubica spojená s touto nádobou a ona potrebuje cez túto trubicu vdychovať lásku podobne, ako sa vdychuje vzduch. Ona sa iba potrebuje cítiť milovaná, keď je milovaná, tak sa cíti naplnená. A keď to prežíva, je šťastná. Ale keď on príde ako veľký slon, aby si našiel miesto, kde bude jesť svoje oriešky a postaví sa na trubicu, ktorá jej privádza vzduch, ona nepovie, tak dobre, ja sa zadusím a zomriem. Nie, povie, vypadni z mojej vzduchovej trubice, ty zviera. Vypadni. Ak má bejsbolovú pálku, tak ho začne biť po hlave. To, čo chcel nájsť, pôvodne je miesto na jedenie orieškov a to, čo vidí teraz, je vlastná krv. Vypadni z môjho prívodu vzduchu, ty zviera. K tomu sa ešte vrátime. Poviem vám, že keď jej vstúpite na prívod vzduchu, reaguje negatívne. Hovorí cez svoj ružový megafón a chce, aby jej rozumeli ľudia s modrými slúchadlami. Druhá časť tohto verša hovorí, manželka musí rešpektovať svojho manžela. Zjavne on potrebuje cítiť rešpekt preto, kto on je, bez ohľadu na to, aby musel podávať akýkoľvek výkon, podobne ako ona sa potrebuje cítiť milovaná, bez ohľadu na jej výkon. To, čo som objavil, je, že ani jeden manžel sa necíti dobre, necíti lásku a nadšenie vo vzťahu k svojej žene, ak sa mu zdá, že jeho manželka pohrdá tým, kým je. Nie je to pre neho niečo prirodzené. Rovnako ako žena nebude sexuálne reagovať na muža, ktorý je na ňu tvrdý a nahnevaný týždeň čo týždeň. Toto nie je pre ňu prirodzené. Ružová prirodzenosť neodpovedá, nie je dizajnovaná od Boha tak, aby na to pozitívne reagoval. Rovnako nie je pre muža prirodzené dobre reagovať, ak má pocit, že ním pohrdajú. To, čo som objavil, je, že tieto koncepty sa neodohrávajú iba v manželstve. Máme tu mnoho slobodných. Rúža zostane rúžou, akokoľvek ho nazvete. Muž je mužom, akokoľvek ho nazvete. Rovnako žena je ženou, nech sa volá akokoľvek. Ich prirodzenosť je rovnaká. Muž má nádrž rešpektu, ktorá je spojená s prírodom vzduchu a potrebuje dýchať rešpekt, ako sa dýcha vzduch. A keď ona príde ako nádherný faun, a urobí si piknik na jeho vzduchovom prívode. On nepovie, tak teraz sa zadusím a zomriem. Tak ma zabí. Nie. Vypadni. Okamžite vypadni. Mrmle. Je nevrlý. A nahnevaný. Zmizni odtiaľto.
Zaujímavé. Uvažujte nad tým. Manželia musia milovať svoje manželky. Manželky musia rešpektovať svojich manželov. Dovolte mi ilustráciu. Ako to funguje? Aká by bola ilustrácia ženy, ktorá sa cíti nemilovaná? Aká by bola ilustrácia manžela, ktorý nie je rešpektovaný? Začníme ženou. Predpokladajme, že je 15. januára, postaví sa na váhu, pozrie sa dole a zistí, že pribrala 7 kg. Príde za manželom a povie mu, nemôžem tomu uveriť, pribrala som 7 kg. Všetko to jedlo, vianočné večierky, novoročné oslavy, nemôžem tomu uveriť. Cítim sa tučná, škaredá, nemám si čo obliecť. Ani vlasy si neviem spraviť. On je citlivý muž, vytrenovaný v 90. rokoch. Počúva. Druhý deň ide do knihkupectva, prinesie knihu. Kúpi knihu Dieta pre kresťanskú ženu. Každý muž urobí podobnú chybu. Aspoň raz. A podtitul knihy je Posviatkové menu. Takže vezme túto knihu a prinesie ju domov. A dá ju manželke. Ako by sa dostal do stredu bitevného pola. Ona na neho spustí v palbu. Ako útočí, kričí a ukazuje prstom. Vy muži máte dva mozgy. Jeden sa vám stratil a druhý ho šiel hľadať. Nazve ho idiotom bez mozgu. Ale čo sa deje? Keď zbadá knihu diety, jej ružové slúchadlá sa preťažia. Jej okuliare sa zahmlia. A ona počuje správu, ktorá prechádza cez knihu diet od neho k nej. Tá správa znie: Neprijímam ťa. Neschvaľujem ťa. Nebudem ťa milovať, ak nebudeš vyzerať ako roztlieskavačka z Dallas Cowboys. To je to, čo počuje. A tak je útočná. Začne cítiť, nemiluješ ma iba ak. Miluješ ma len keď. Máš ma rád, ak niečo robí. To je to, čo počuje. A preto reaguje negatívne. Udrie späť, keď sa cíti nemilovaná a reaguje veľmi nerešpektujúcim spôsobom. A to, čo uvidíme, keď sa on cíti nerešpektovaný, reaguje veľmi nemilujúcim spôsobom. A je tiež zaujímavé, že keď ona mu domov prinesie knihu diet a dá mu ju, on povie: vďaka, a čo bude na večeru? Keď sa pozrie do zrkadla, on dokáže vidieť atléta. On si vidí v sebe atléta kedykoľvek chce. Odporúčam vám, pohľad na telo je u mužov a žien odlišné. Všetky výskumy dokázali, že sa každý z nás zaujíma o to, ako vyzeráme, ale musím vám povedať, že ženy sú špeciálne citlivé v tejto otázke. Veľmi citlivé. A čo je ešte zaujímavejšie, ak by to bola jej najlepšia kamarátka, ktorá by prišla s knihou diet, ty si kúpila tú knihu diet? Spýta sa svojej najlepšej priateľke. Áno. A ideme do toho? Budeme to robiť spolu? Začneme v pondelok? Vidíte, keď ružová hovorí cez ružový megafón, ružové slúchadlá neprejdú do nezhody. Ale keď modrý hovorí, už je to tu. Rovnako, keď ružová hovorí cez ružový megafón a modré slúchadlá nejdú do nezhody. Nikdy ani netušíte, kedy k tomu dôjde. Takže keď sa ona cíti nemilovaná, reaguje spôsobom, ktorý je nerešpektujúci voči nemu. Je negatívna reakcia, mu chce poslať správu: ja sa teraz necítim milovaná. Na nešťastie, on od určitého momentu už nepočuje plač, v hĺbkach jej srdca počuje už len: nerešpektujem ťa, bastard. Kontrolujem ťa. Čo robíme s touto dilemou? Keď toto počúva už niekoľko týždňov, pri prechádzke po ulici ide do knihkupectva a tam nájde knihu o manželskej komunikácii. Vezme tú knihu, začne ju čítať a hovorí: to sme my. Kúpi ju.
Toto je už tretia kniha o manželstve, ktorú kúpila počas tohto roku, aby sme ju spolu čítali. Prinesie ju domov, prečítajú od začiatku až do konca a povie si, musí to prečítať. Ale on je zaneprázdnený. On je príliš zaneprázdnený, aby si to prečítal od začiatku do konca. Tak mu zvýrazňovačom označím niekoľko kľúčových pasáží, aby si mohol prečítať. A položí knihu na podstavec vedľa jeho stoličky, z ktorej pozerá futbal. Zistí však, že knihu ani nezodvihol. Prečo? Pretože toto je tretia kniha o manželstve. A s touto tretiou knihou o manželstve sú jeho modré slúchadlá v nezhode. Preto ju ignoruje. Chce iba pozerať futbal. On vie, že tá kniha je tam, ale myslí si, keď kúpila prvé dve knihy o manželstve, mali sme veľké hádky. Obrovské hádky. A tu je tretia. Zase sa budeme hádať. Bude veľká hádka. Ak čokoľvek poviem, som v probléme. Ak nepoviem nič, som v probléme. Ale ak nepoviem vôbec nič, som v menších problémoch. Takže sa zablokuje a začne ju popierať. Prečo? Pretože v jeho mužskom svete počuje správu, ktorá prichádza cez knihu k nemu a ktorá mu hovorí: neprijímam ťa, neschvaľujem ťa, nerešpektujem ťa, bastard, ak sa nezmeníš okamžite. To je to, čo on počuje. Ja to neospravedlňujem. Môže sa úplne mýliť. Neospravedlňujem ani manželku, keď sa stane útočnou, ak jej manžel chce byť nápomocný a dá jej knihu o diete. On sa asi ani nepriblížil k tomu, aby povedal: nebudem ťa milovať ak. A ona sa možno ani nepriblížila k tomu, aby mu povedala: ja ťa nebudem rešpektovať ak. Ale to, čo by som chcel povedať, je, že je tu tendencia v prirodzenosti žien interpretovať knihy o diete cez ružovu. Ona si nahráva na videosvet, cez ružovu vidí veci ružové a vidí aj veci, ktoré ohrozujú ružovu. Takisto nechcem povedať, že by som obhajoval postoje o knihe o manželstve, ale musím povedať, že muž je tak Bohom stvorený. Nevidí, že to zvyšuje lásku. On to vidí ako ďalšiu situáciu, ktorej výsledkom bude, že stratí rešpekt. To, čo je zaujímavé, ak by jej on priniesol knihu o manželstve, ona by povedala: to ty si kúpil tú knihu o manželstve? Pre nás? Chce si ju čítať? Chcel by si začať dnes večer? A mohli by sme si ju čítať jeden druhému nahlas? A potom by telefonoval všetkým priateľkám, povedal by im, že priniesol domov knihu o manželstve. Kúpil knihu o manželstve. Stali sme sa jedni. My sme spojení. My sme si takí blízki. Prečo sa ona necíti vyvedená z miery? Pretože ona vidí knihu o manželstve v inej farbe. Je inej prirodzenosti, ktorá sa volá ženská. Prečo jeho tá kniha o manželstve vyvedla z miery? Prečo ho tak nevyvedie z miery kniha o diete? Pretože bol stvorený ako muž. Nie zle, iba inak. Fascinujúce. Mocné. Ale to, čo je zaujímavé, je, že keď sa on zablokuje proti knihe o manželstve, keď ju odmietne čítať, toto odmietnutie, tento odpor, toto ticho na úrovni intimity ženského sveta kričí: nemilujem ťa. Ona by to nikdy neurobila. Je to nepochopiteľné, ako udrieť nosom do tabule. Ako to môžeš urobiť? Takže keď sa on cíti nerešpektovaný, môže začať reagovať nemilujúco pre ňu. A ja som čosi objavil, čo môžeme nazvať spojenie lásky a rešpektu. Že bez lásky ona reaguje bez rešpektu a bez rešpektu on reaguje bez lásky a bez lásky ona reaguje bez rešpektu. A toto sa začne točiť dokola a je to na zbláznenie. Ak by som prišiel do tejto miestnosti, zapol a vypol svetla 2 alebo 3 krát, nič by ste si o tom nemysleli. Ale ak by som to robil pol hodinu, 30 minút, celý čas, čo som tu, zapínal by som ich a vypínal a pokračoval by som v tom, čo by ste o mne povedali? Že som blázon. Bláznostvo je pokračovať vo veciach stále znovu a znovu. My cítime súcit s tými, ktorí sú mentálne postihnutí, mentálni blázni,
by niekto mohol povedať. Títo sa správajú takto, lebo opakujú veci takto a my s nimi máme súcit, lebo vieme, že je to fyziologický problém. Ale tu je aj manželské bláznostvo. Ľudia zdravej mysle, ktorí sú manželmi, počas mnohých rokov konajú to, čo sa dá nazvať bláznivý cyklus. Opakujú tie isté veci opäť a opäť a opäť. Témy sa menia, ale oni sa nachádzajú v rovnakom šialenom kole, robia to týždeň po týždni, mesiac po mesiaci, rok po roku. Ľudia dobrej vôle, nie ľudia, ktorí by chceli iným zle. Otáčanie nás nedovedie nikam. Niekto by povedal, veď aj my ženy potrebujeme rešpekt. Čo to vlastne hovoríš? Hovoríš, že ženy nepotrebujú rešpekt a že muži nepotrebujú lásku? Nie. Je to spoločné. Všetci potrebujeme lásku a rešpekt. O tom nie je pochyb. V skutočnosti, viete, niekto by mohol povedať, ty si z Michiganu. Rešpekt. To je jasné. Aretha Franklin, kráľovna soulu, vieš, ona spievala tú pieseň, aj ženy potrebujú rešpekt. To je pravda. Hoci viete, že tú pieseň napísal Otis Redding v roku 1965 a bola vydaná ako single. Potom po 2 rokoch zmenil text, aby sa hodila pre kráľovnú soulu, ktorá sa volá Aretha Franklin. Dúfam, že táto irónia neunikla vašej pozornosti. Ale časť toho je, áno, ženy potrebujú rešpekt a muži potrebujú lásku, ale tu je to, čo som objavil. Ak ženy skutočne chcú rešpekt ako najdôležitejšiu hodnotu od svojho manžela, povedzte mi, prečo nie je v celej výrobe pohľadníc ani jedna od manžela manželke, kde by stálo baby, vážne ťa rešpektujem. Takú nenájdete, ani jednu. Nie je tam. Pretože nechcete túto pohľadnicu. Vy chcete lásku. Myslím, že podnikatelia s pohľadnicami sa o to pokúsili, pretože poznajú Aretinu pieseň, ale tie pohľadnice jednoducho prepadli. Ale ak sa na to pozriete, nenájdete ani jednu pohľadnicu od manželky pre manžela, na ktorej by bolo napísané Baby, ja ťa naozaj rešpektujem. Stali sme sa kultúrou, ktorej dominuje láska. Beatles spievajú, všetko, čo potrebuješ, je láska a my sme im to kúpili. Ale je tu čosi hlbšie v dušiach vašich synov. Čo ak nesprávne diagnostikujeme, tak sa z neho stane nešťastný chlapec. Veľmi nešťastný chlapec. A podobne, ak vidíte nerešpektovanú ženu týždeň čo týždeň, nerešpektovanie. Ona povie, vieš, ty čo? Čo? Ty ma už ani nemiluješ. Ako sa ku mne môže správať bez rešpektu a povedať, že ma miluješ? Stále skončí pri láske. Ak vidíte nerešpektovaného muža, nerešpektovanie. Vieš ty čo? Už mám dosť toho nerešpektovania. Každý okrem teba ma rešpektuje. On si vyžaduje rešpekt. Zaujímavé. Prečo je to tak? Čo som objavil je, že manžel má milovať manželku agape lásku. Láska agape je nepodmienená láska. Poznáme lásku agape phileo, Filadelfia, čo je priateľská láska. To je ďalšie grécke slovo pre priateľstvo. A potom je tu eros, erotická láska. Tieto 3 grécke slová reprezentujú manželstvo. Agape ako nepodmienená láska, priateľstvo phileo a eros ako erotická dimenzia. Žiadna žena nie je povolaná k agape láske v Novej zmluve, iba manželia sú povolaní k agape. Prečo? Pýtal som sa sám seba, keď som sa pozrel na to. Mal som privilegium študovať Bibliu 30 hodín do týždňa počas 20 rokov služby kázania v univerzitnom meste. Mám doktorát z Michiganskej štátnej univerzity z odboru rodinné štúdia a som magistrom odboru komunikácia. Mám teda vedecký podklad a zároveň aj podklad z písma. Ak nie ste z cirkvi, dokážem sa do toho vcítiť, pretože som bol mimo cirkvi mnoho rokov, takže chcem byť citlivý na vašu duchovnú cestu. Mnohí z vás mimo cirkvi majú obavy z pokrytcov z cirkvi, a mnohí z nás tu sme ľuďmi z cirkvi a všetci to vnímame ako výzvu a preto sme tu. Cítime, že naše duše musia byť viac zaujaté manželstvom. Takže keď tu budem kázať, prosím, dovolte mi to, pretože mnoho ľudí v cirkvi potrebuje toto povzbudenie. Ak nie ste členovia cirkvi, prosím, spolupracujte so mnou. Ak pôjdeme cez toto všetko, chceme byť maximálne citliví. Ako človek z univerzitného mesta chápem váš prístup, svetonázor a nie som tu na to, aby som vás urážal, ale aby postavil výzvy pred kresťanov, ale tiež chcem, aby ste počuli čosi, čo vás povzbudí. Mama a môj otec neboli členovia cirkvi a niekedy by som vám rád povedal niečo o mojom osobnom pôvode. Túžil som potom, aby moja mama a môj otec mali možnosť počuť to. Až do 11 rokov som chodieval do postele s tým, že som plakával a
A keď som mal 13, poslali ma na vojenskú školu a bol som tam do 18 a to všetko kvôli rodinným problémom a moja matka a môj otec boli ľuďmi dobrej vôle, ale oni fungovali v tom šialenom kruhu a to ma hlboko ovplyvnilo. V posledných dňoch som to vnímal tak, že by som bol rád, ak by to niekto mojej mame a otcovi povedal. To, čo ja mám privilegium hovoriť vám. Viem o tom, že môj otec by tu nechcel byť, prišiel by a protestoval by, cítil by sa nepríjemne až dovtedy, kým by som nepovedal zo pár vtipov. Poznám svojho otca a viem o tom, že niektorí z vás ste ako môj otec. Ja som tu preto, aby som vám slúžil. Ak nie ste z cirkvi, chápem to, ale vráťme sa k veriacim. V Novej zmluve nie je ani jedna manželka zaviazaná k láske agape, to je iba manžel. Uvažoval som, prečo je to tak. Prečo Boh stvoril ženu, aby miloval? A je to v jej prirodzenosti. Ona miluje možnosť milovať. Toto je čosi mocné. Boh neprikazuje robiť to, čo v nej stvoril, aby robila, pretože toho je nadbytok. Preto ak poviete mužovi, hej človeče, miluje ťa tvoja žena? Jasné. A páči sa jej? Nie. Dnes určite nie. Zdá sa mi, že som sa jej nepáčil ani včera. Vidíte, muži nepotrebujú uistenie o láske svojej ženy, okrem momentov, keď prizná, už ťa viacej nemiluje. Tu vidíte obrat, pretože poviete, ja potrebujem rešpekt. Ale tie z vás, ktoré to poviete, chcem, aby ste odpovedali. Cítite lásku svojich manželov? A vy poznáte odpoveď na túto otázku. Ak nie ste si neisté, že vás miluje, tak je to jasné. Ale väčšina žien je zameraná na lásku. Milujú možnosť milovať. Museli by ste ublížiť žene, aby s tým prestala, pretože v najlepšej hĺbke jej srdca ona je stvorená Bohom, aby milovala a chce dostať túto odpoveď. Túžim potom, aby ma miloval tak, ako ja milujem jeho. To je typický cít. Takže mužom nechýba v tejto oblasti istota. Preto keď prinesiete domov knihu o manželstve, nikdy nepovie, ty ma nemiluješ. On to tak nespracoval. On vie, že ho milujete. A dokonca aj keby povedal, nemiluješ ma, povedali by ste mu, ale áno, tak nehovor. Toto je vaša prirodzenosť. Pokarhali by ste ho. Ale to, čo by ste asi povedali, ale ja necítim k tebe teraz nejakú úctu. Takže to, čo sa deje v manželstve, pretože muži sú vedení k agape, láske, to nie je jeho prirodzenosť. Preto mu Boh prikazuje, aby miloval. To nie je pre neho prirodzené, aby miloval tak, ako milujete vy. Preto túžite potom, aby bol viac milujúci, lebo cítite čosi v jeho prirodzenosti. Takže keď sa cíti nerešpektovaný, na nešťastie, je pre neho veľmi prirodzené reagovať veľmi neláskavým spôsobom. Objavil som aj to, že pre vás je veľmi prirodzené milovať, ale keď sa cítite nemilované, tak je pre vás prirodzené reagovať nerešpektujúcim spôsobom.